Sledujete podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Čaute, vítajte pri podcaste Trpí grpí a opäť to nie je, že len podcast, ale videopodcast. Sme aj na kamere a budeme sa opäť venovať Digiline News, aprílovej edícii, v klasickej zostave Zuzka Čubrík, Denis Rak, moje meno je Janči Papáč. My sme sa aj zmenili trochu, aby ste mali vždy tú perspektívu na niekoho iného, nejakú inú. A tým sa vyhneme tomu, že niekto má krajšiu, alebo... Ja som sa ešte nevymenil. Tak ale to už vieš... Na budúce. Vlastne už si môžeš vyberať miesto na najbližšie. Na budúce som tam, kde Zuzka. Takže tomu prispôsobíme aj branding, ktorý ste si už možno všimli. No ale poďme na to, čo nás dnes čaká. Tou hlavnou témou, ktorou sa budeme najviac venovať, a to hneď v úvode, bude meniace sa spotrebiteľské správanie, lebo tak sme prišli na to, že mnoho takých noviniek, prieskumov, štúdií, ktoré sme v poslednom čase vlastne videli, sa venujú najmä tomuto a je dobre dať si také čerstvé dáta na túto tému. No a samozrejme nie je to novinka, ktorá sa udiala, že včera ani predvčerom, je to niečo dlhodobé, ale už to môžeme označiť za nejaké meniace sa správanie, nie nejaký, že krátkodobý možno výkyv, ale niečo, čo sa stane už o chvíľku normou, alebo možno sa už aj stalo normou. A tú prvú zmenu pozorujeme v súvislosti s AI, áno, takto skoro v asi 3. minúte alebo 4. prišlo to slovo. A k tomu máme čísla z USA, ktoré hovoria o tom, že generatívna AI ovplyvňuje návštevnosť maloobchodných stránok. No a túto novinku, alebo o tomto viac vám povie Zuzka, čiže ako významným zdrojom pre tie návštevy je zrazu AI pre tie stránky, ako sa to vlastne zmenilo? No, ono je asi dôležité povedať, že na akej vzorke sa to aj robilo, lebo to bolo až 1 bilión návštev takýchto maloobchodných webov a plus to bolo ešte preklopené aj prieskumom na 5000 vlastne US respondentov. A vyšlo z toho, že vlastne to vyhľadávanie cez generatívnu AI má skutočne narastajúci trend. Keď sa porovnával júl 2024 voči februáru 2025, tak ten nárast bol až 1200%, čo je skutočne veľa. Ale treba povedať, že vlastne za touto návštevnosťou, alebo tie dôvody, prečo zákazníci využívajú generatívnu AI, je skôr ako keby na začiatku toho funnela, nehovorím teraz o tom brandingu, ale skôr, že hľadajú si informácie, chcú sa inšpirovať, alebo hľadajú nejaké unikátne produkty, hľadajú zľavy a odporúčania. A čo je výhodou, že vlastne tá AI im ponúka personalizované, že oni vlastne zadajú ja som toto a hľadám toto, čiže je to lepšie oproti takému klasickému vyhľadávaniu, lebo vie viac tak navnímať, aký ten zákazník je. Potom vlastne už keď prídu na ten web, tak majú potom vyššiu mieru aj interakcie s tým webom, aj nižšiu mieru odchodovosti. Avšak, čo je treba povedať, že to nakúpenie ešte vlastne miera konverzie nie je vysoká, ale je tam zasa tiež rastúci trend. Takže presne je to skôr v tom procese zatiaľ len hľadám a robím si nejaký taký prehľad, ale prečo je to vlastne dôležité pre tých marketérov je, že bude sa to posúvať a mali by k tomu aj prispôsobovať stránky, či už treba sa sami integrujú nejakého AI asistenta, alebo čo som ešte zabudla povedať, veľa týchto návštev je skôr desktopových. Že ľudia vlastne to AI využívajú cez desktop, takže ako sme hovorili predtým mobile first, tak tuto je to v prípade AI desktop first. To je zaujímavé. No, to aj mňa. A potom ešte vlastne som si dala, že aj treba vlastne tí ľudia tým, že tam trávia viac času, tak možno, že aj prispôsobiť ten obsah, že ponúknuť im, aby si tam načítali a vyhľadali si tie informácie, takže s týmto pracujem. Ono doplním tým, že ešte sa tam nedajú nejaké platené kampane, alebo nie sú tam proste vyhľadávacie kampane, tak aj v rámci SEO sa treba prispôsobovať generatívnej AI. To sme my písali aj v našom newsletteri už dávnejšie, pretože tie chatboty potrebujú vedieť kontext, čiže teraz už treba robiť tie weby trošku obsahovo aj na lepšej úrovni, aby tie chatboty vedeli čítať to, čo sa tam kontextovo nachádza. No a ja doplním iba to, čo si ty hovorila, ja som si včera potreboval kúpiť elektrolyty, lebo potrebujem
trošku pizzu ježi a mať viac energie. A zrealizoval som nákup cez mobil. Ale ja som taká vzorka, že ja som si kúpil aj stroj doma na cestoviny, všetko researchujem cez GPTčko, aj tam už, aj ten finálny nákup už tam robíme, čiže ja som asi... Tak povedz nám cestu, že ako si išiel pri tom, že išiel si ChatGPT? Tak to sa týka aj takého celkového promptovania, čiže to je téma, ktorá je dlhá, ale samozrejme treba mu dať kontext, čo hľadáš, aj to je najpodstatnejšie. Ja som mu povedal, že budem si robiť domáce cestoviny 3-4 krát mesačne. Myslím, že to je elektrolyty, ale... Elektrolyty myslíš? Že ten Akože oba sú čerstvé príklady, čiže v podstate som mu povedal, že chcel by som elektrolyty, lebo občas sa cítim trošku energeticky vyčerpaný a hlavne chcem také, že bez cukru, pretože si ich chcem dávať aj keď držím akože fasting, aj keď na to nevyzerám, ale občas sa snažím držať a veľa elektrolytov má v sebe cukor. Čiže ja som mu zadal, že chcem elektrolyty bez cukru a tak ďalej a odporúčil mi určitú značku, ktorej nebudeme robiť promo, ale priamo som si ju tam kúpil v lekárni. Čiže to bol... No, tak to je trošku úplne mimo, lebo vlastne tí US zákazníci skôr využívajú toto AI na cestovný ruch a finančné služby zatiaľ. To sú také tie prioritné odvetvia. Lebo oni chcú uísť za krajiny teraz. No. Bacha na to, hej. To je áno, takto, musíme sa dohodnúť už teraz. Keby ste hľadali nejaké to slovo, nemôžem povedať, že koho, je to istá osoba, ktorú často spomíname, tak prezradím, že stala sa nám taká vec, že to prezradí vlastne? Smieš, dúfam, že môžem. Ale nemôžeš... Pán ty, možno. Musíš si uvedomiť, čo hovoríš. Že my sme ho spomínali v minulom podcaste a potom sme chceli tento podcast vlastne zabustovať na YouTube a vlastne nám to bolo zamietnuté aj po niekoľkých odvolaniach, riešili sme to zľava sprava. A naozaj, že politická reklama bola dôvod. Áno. Pričom my sme vlastne len hovorili o tom, kedy ten TikTok bude alebo nebude mať tú fázu 2 alebo 3 rozhodovania o tom, ako je možné ho používať a bude ho možné používať v USA. Čiže naozaj sme si vedomi toho, že sme naozaj nerobili žiadnu politickú reklamu, ale teda vidíte. A tie cestoviny? To som si kúpil cez desktop, lebo možno závisí aj od produktu, že keď je to naozaj taký lacný produkt, ktorý je rýchlo dostupný, tak možno aj tie mobily sa dostanú do popredia, ale stále platí, že keď to má byť nejaký väčší, drahší produkt, tak asi desktop bude stále first v tomto prípade. Ale teda okrem umelej inteligencie, ešte kto nás ďalší ovplyvňuje v spredaní? No, tá ďalšia zaujímavá vec je, a súvisí to s technológiami, je, že máme tu generáciu alfa a generácia alfa to sú ľudia, ktorí sa narodili od roku 2010 po súčasnosť, takže majú tak maximálne 14-15 rokov, ale to sú ľudia, ktorí naozaj vyrastali, že prilepené majú mobily od rána do večera, proste to už oni nevedia si predstaviť život bez mobilu, lebo to vidia akože u rodičov, u seba, všetky tie technológie. No a táto generácia naozaj veľmi ovplyvňuje zrazu to, čo sa bude kupovať v rodine, než by rozkazovali úplne, ale oni zrazu majú úplne iné info, ako sme mali možno my. My sme vedeli o nejakých výrobkoch iba z TV reklám. Možno je to aj preto, že ich rodičia sú mileniáli, ktorých aj čiastočne zaujíma názor tých detí. Čo to môže byť tiež, to môže byť tiež súvisieť. Že sú deti zapájané, aj tá výchova je trošku odlišná. Netvrdím, že je správnejšia alebo horšia, ale toto má tiež určite vplyv. No a aby sme ale nemudrovali bez nejakých čísel, tak my to spomíname preto, že bola zverejnená štúdia, ktorá o tom hovorí a ty nám, Denko, povieš, že tom vie. Áno, tu mám ja dáta z Marketing Dive a mňa prekvapilo, že 7 z 10 detí do 10 rokov už vlastne luxusný akože tovar. Nepredstavme si nejaký, ja neviem, či vlastne môžem hovoriť tie drahé značky, ja radšej nebudem už nič hovoriť, ale predstavme si pod pojmom luxusný produkt iPhone, Apple Watch a tak ďalej. A 7 z 10 detí do 10 rokov vlastní jednoducho takéto zariadenie. To je akože prvá vec, ktorá vyplýva z tej štúdie. Ešte samozrejme nie sme pri tom ovplyvňovaní ako takom, ale toto je prvá vec, čo ma zarazila, že 68%, ak mám byť presný, ale tak neurobíme 6,8 dieťaťa, takže 7 z 10. No a 61% detí má výrazný vplyv, keď napríklad sa kúpuje nové auto do rodiny,
tak 61% detí akože ovplyvní svojich rodičov tým, že rodičia s nimi si diskutujú, že páči sa ti toto vozidlo, nepáči. Wow. Takže to je, ale najväčší vplyv, kedy má táto generácia na svojich rodičov, je pri skincare. Že by som povedal, že 73% detí chce radiť rodičom, keď si vyberajú nejakú skincare. Čiže to, že každá 7 z 10 detí, ja si idem kúpiť nejakú, no ja si nie, možno nejakú kozmetiku, tak oni chcú byť zapojení, oni sa chcú o tom baviť. Že to je akože extrém. A môžu byť decision makery, no? Môžu byť decision makery, no, čiže starostlivosť o pleť a tieto veci, akože očividne podľa tohto prieskumu teda generácia alfa značne ovplyvňuje svojich rodičov. No a dokonca, čo ma tiež prekvapilo, je, že 38% detí z tejto generácie akože tvorí svoj nejaký vlastný content na socials. To znamená, že skoro 4 z 10 detí akože tvorí nejaký content, že unboxing alebo veci s týmto spojené. Čiže už teraz, keď chceme na to zareagovať akože ako značka, tak akože u tejto generácie, samozrejme ešte stále, čo sa reklamy ako takej týka, nevieme ich úplne zasiahnuť tým, že majú 14 rokov, ale oni hľadajú značku, ktorá je nejak cool, ktorá je trendy. Tam už nestačí byť akože dobrý produkt, ale treba myslieť aj na to emočno. Áno. To bola moja vlastná otázka, že keď zrazu máme túto vedomosť, že čo s tým spravíme, lebo my naozaj necielime reklamy na tak mladé publikum. To znamená, že my ich vlastne našou reklamou úplne obchádzame, takže oni si tie produkty musia nachádzať inak, že cez influencerov, cez niečo, čo sa nedá preskočiť, to môže byť reklama, alebo v rádiu to započujú, alebo cez niečo, čo nie je... Komunity. No? V tomto prípade veľmi fungujú práve komunity. Ja to vidím teda už na mojich alfa deťoch. Koľko majú? Jeden 7, druhá 4, ale tiež rozhodujú, akože u nás treba výber reštaurácie sa podriaduje tomu, výber destinácie tiež tomu podriadujeme, alebo sa s nimi o tom rozprávame, ale hlavne v tých školách už tam tie deti si proste tie informácie posúvajú a nejak sa k tomu dostávajú. Tak, a pritom nemajú sociálne siete zatiaľ ani jeden, ale hej, luxusné tovary vlastnili. Vyradené všelijaké od nás, ale... Všetko to tak sedí aj na slovenskej generácie alfa, takže zase to nie je tiež nejak vytrhnuté, že len v US sa to deje, ale platí to aj pre náš trh. Tak zapájať nejakých influencerov, ktorí sú afinitní v tej danej cieľovke a možno aj nejaké vlastné produkty, ktoré si oni nejak vedia customizovať, že potom s tým vedia spraviť fotku, toto som si ja pripravil tento produkt na základe svojho neviem čo myšlienky, čiže... takto zatiaľ pracovať a čo skoro budú mať 18, tak nezabudeme, že táto generácia tu je a bude veľmi dôležitá o pár rokov. Takže keby sme to zhrnuli, meniace sa správanie, to, o čom sme sa teraz rozprávali, tak naozaj AI bude veľmi ovplyvňovať to, akým spôsobom vyhľadáme výrobky a vo všetkých tých fázach potom see, think a následne aj do. A to bude mať veľkú váhu, oveľa väčšiu ako v minulosti. Lebo je to veľký aj pomocník, lebo ja si nebudem hľadať, že ktorý stroj na cestoviny si mám kúpiť, ja mu poviem, že budem si to robiť 3-4 krát mesačne, ja nepotrebujem stroj, ako majú v reštaurácii, daj mi proste, aj tie ceny sú potom efektívnejšie pre teba, lebo ty nepotrebuješ tak drahý stroj, čiže ušetriť do kopu času, ja to používam stále, to je extrémna úspora času a vo finále ti to prinesie efekt, ktorý chceš, čiže ja nevidím v tom žiadny problém. Ešte rozmýšľam nahlas, že prečo desktop? Úplne laicky a jednoducho povedané, mne sa proste lepšie ťuka do desktopu ako do mobilu. Keby som to mal cez hlasové vyhľadávanie, tak už asi pôjdem aj do mobilu. To som včera urobil pri tých elektrolitoch. Ale inak desktop, je pohodlnejší na to, aby som mu nadiktoval rýchlejšie proste, že čo chcem. Asi to je pre mňa len možno, a keď človek je v práci a popri nejaké obednejšie prestávky to tam naťuka, tak možno preto desktop zatiaľ. Takže to bola tá prvá vec. A tá druhá, áno, deti naozaj oveľa viac vedia, oveľa viac absorbujú ako generácie pred nami. AI tiež. Tak, budú si skúšať, oni budú tí, ktorí nám budú ukazovať, že ako to funguje, čo sa všetko dá s tým robiť. Hej, tak ako moja babka teraz nevie ovládať mobily a to, tak keď budem detko, tak čo bude? Teleport, hej? Akože to ide extrém dopredu. Priamo jeden náš kolega zdieľal katastrofálny článok, ako nás AI ovládne, tak uvidíme, čo z toho bude. Hej, počúval som o tom podcast nedávno, takže hej, uvidíme, do akej miery pôjdeme do čiernych scenárov. Ale poďme k ďalším novinkám, ktoré sa udiali za posledný mesiac. A tá prvá je, že YouTube mal veľmi pekný míľnik.
Áno, my stále viacerí, možno my už teda nie, keďže vieme túto novinku, ale viacerí vnímajú YouTube možno iba takú videoplatformu, kde si idem pozrieť nejaké video, ale YouTube už predbehol aj Spotify a Apple Podcast, pretože dosiahol 1 miliardu aktívnych počúvateľov podcastov, čiže už YouTube dávno nie je iba o tom, že je to videoplatforma ako taká, ale jednoducho podcasty tam naberajú úplne iný rozmer a hlavne teda ide v ruka v ruke to aj prečo tu my sedíme. Videopodcasty ako také naberajú úplne iný rozmer a teraz zase nadhodím Zuzke, viac ako 400 miliónov hodín mesačne je počúvaných podcastov na televíziách, aj na Connected TV, čo Zuzka stále nerozumie tomu, že kto môže pozerať YouTube na televízii, ale ja som živým príkladom. Počúvať YouTube na televízii. Čiže ja som živým príkladom, ja si pustím podcast, napríklad moja piatková rutina, piatoček, na televízii je tam proste iba ten banerík, ale je to pustené, počúvam to na telke a niekedy bolo také, že podcast iba do ucha, hej, potichu. Teraz ten trend, ktorý nám hovoria dáta, je, že proste pustím si to a mám to hlasno, nemusím to mať len slúchatka. Čiže to tiež pohodlnejšie. Čiže takto to ide dopredu, čiže používateľe už očakávajú video, keď idú pozerať nejaký podcast, tak asi je pravdepodobnejšie, keby si majú vybrať iba audio alebo video, tak si asi pustia to video. Čiže 1 miliarda už je slušné číslo. No a ja k tomu pridám aj také info zase z praxe, že aj Spotify sa zase snaží dostať tam, kde boli YouTube roky a to je, že máte videá. Napríklad u mojej ženy v kaderníctve to funguje už tak, že ona playlist, ktorý mala spravený vlastne na YouTube a kedy si ho používala, tak prestala používať a ten istý playlist má teraz v Spotify a počúva na v televízii tie veci cez Spotify preto, že oni už majú videoklipy. A aká je obrovská výhoda Spotify videoklipov versus YouTube videoklipov. YouTube videoklipy sú strašný bordel vlastne. Tam sú nahraté 15-ročné videá, nové videá, ten zvuk kolíše, kvalita kolíše, je to také, že je to veľmi neprehľadné. Kým Spotify, keď je tam uploadnutý klip, tak je vždy v super kvalite, vždy je ten zvuk nastavený proste v jednej, na jednej vlne, takže keď človek vlastne počúva cez Spotify, tak mu to ide vlastne krásne, bez toho, aby musel stále dávať hlas hore, dole, stále tá kvalita je super, čo pri YouTube playlistoch sa nedialo, lebo YouTube proste tým, že zbieral tie videoklipy počas tých mnohých rokov, takže vlastne Spotify je teraz lepšou napríklad platformou pre videoklipy a toto zobral YouTube, lebo je taký upratanejší, taký je tam proste poriadok, všetko je nastavené tak pekne, pretože na Spotify si nikto neuploadne len tak hoci kedy. Čiže to je taká vec, kde zase možno Spotify niečo zobral tomu YouTube. Uvidíme, možno si dáme v nejakom ďalšom Digiline News čísla. Ako zvuk je určite kvalitnejší, to priznávam. To je úplná náhoda, toto sme neplánovali. Predvčerom som si nainštaloval Spotify na telku, lebo som to nepočul na telke. Takže mali si spúšťa Mira Jaroša a tak. Zuzka krúti očami, ale Mira Jaroš je super. A som si nainštaloval Spotify a novinka z môjho života sociálnych sietí, stal za premium členom Spotify, čo som doteraz nebol. A YouTube som si nechal stále, aby som videl reklamy. Ale tá kvalita zvuku, máš pravdu, no? No môžem potvrdiť, že nielen akože videoklip, ale zvuk ako taký je tam podstatne kvalitnejší. Takže Spotify versus YouTube, tento boj je celkom... Takže oni plánujú rozširovať to video inventory, my sme to písali aj pár mesiacov dozadu v newsletteri, že programaticky plánujú aj väčšie množstvo formátov a tak ďalej. Aj už mám nejaké zo zákulisia informácie o nejakých formátoch, keď to bude oficiálne, tak potom povieme, ale plánujú to škálovať tiež formou videa. No. Máš to byť fakt pekný inventár aj pre video, pre reklamu, lebo však na Spotify mohlo byť video, ale on to vždy bolo také, že koľko toho bolo, hej, že nebolo to veľmi relevantná vec doteraz, čoraz viac bude. Zuzka, poďme naspäť na Slovensko, lebo máme najnovšie čísla o digitálnom svete. Hej. Tak dajme si niektoré z nich. No, začnem tým, že sme mobilná krajina, lebo máme až 113% mobilných pripojení, čiže máme viac pripojení, ako je ľudí, ale je to spôsobené v podstate tým, že je úplne štandardom, že ľudia majú viac ako jedno číslo. Nejaký pracovný telefón. Presne tak. A plus ešte s tým rozvojom SMS, tak jasné. Je to čoraz jednoduchšie. Na druhú stranu to kleslo.
v medziročnom porovnaní vlastne to kleslo o 2,5%, ale chcem povedať, že toto sú čísla od Data Report za január 2025, ktorý vlastne to porovnáva vždy voči januáru 2024. Ale keďže tie čísla vždy akože z takýchto globálnych reportov mi prídu také veľmi až príliš optimistické, tak som si to porovnávala aj s tým, ako to reportuje IAB Slovakia. Hej, môžeme sa baviť, iná metodológia, iný v podstate IAB Slovakia má iba tých plus 12, ale vlastne aby sme mali taký ten kontext, že zrazu si teraz nebudeme hovoriť, že jaké veľké čísla. Takže Data Report vlastne hovorí o internetovej penetrácii na Slovensku, že je vlastne 5,05 milióna obyvateľov, čo je penetrácia 91, skoro 92%. IAB Slovakia, ktorá vlastne to prekladá štatistickými dátami, hovorí stále o 3,76, čo je akože pomerne nižšie číslo. Oveľa, no. Tam je tá penetrácia 81, ale preto som hovorila, že plus 12. Oni to berú ako keby z celého balíka, oni iba od v podstate plus 12, lebo je to relevantnejšie. Pričom oproti minulému roku to kleslo. S tým, že vlastne v januári to mohlo byť spôsobené tým, že okolo 448 000 vôbec nepoužíva internet a 8,3% bolo offline. Možno, čo je zaujímavejšie, sú zásahy sociálnych sietí, ale to som si pripravila, lebo častokrát predsa len aj pri nákupoch, bavíme sa teda o reklamných zásahoch, sa porovnávajú tie sociálne siete a potom treba z iné médiá slovenské a že na čo vlastne ich nakupovať, keď vlastne sociálne siete nám urobia lepšiu prácu. Stále to nie je až také, že by som zasiahla tou sociálnou sieťou úplne všetkých. Keď sa vezmú ako keby všetky sociálne siete spolu, oni to potom očisťovali, nejaké reduplikácie a plus ešte veľký vykričník vlastne v reporte je, že nerovná sa akože active users, nerovná sa ľudia, lebo sú to len nejaké user identities, tak je to 79%. Čiže ani cez tie sociálne siete, že keby som si povedala, že idem bežať iba kampaň cez sociálne siete, nezasiahnem úplne všetkých. Preto má vlastne zmysel si robiť ten media mix aj z iných proste kanálov. No a najsilnejšia sieť je vlastne YouTube, ten má okolo 3,9, ale zasa, keď sa bavíme, že IAB Slovakia hovorí o 3,76. Áno, tak to už nesedí. Lebo to zasa nesedí. YouTube je väčší ako celá populácia. Áno, ale ako keď sa pozrieme na tú penetráciu, voči celkovej populácii je to 72%, čiže stále máme 30 ľudí, ktorých na YouTube nezasiahnem. A medziročne... 30%, hej. Ale vlastne, keď to hovoríš, že 79 všetky sociálne siete a 72 má YouTube, tak vlastne... Nepotrebuješ iné. Áno, veľmi keby som zjednodušene na to išiel, ale tak tam potrebuješ video, hej, že keď človek nemá video, tak je to iné. Keď má video, je veľmi logické ísť na YouTube a mám pokryté sociálne siete vlastne. Je to tak, no, možno. No, druhý je Facebook, ten má iba 2,6 milióna, čo je, myslím, že nižšie ako trebárs my máme z iných zase reportu, lebo to je otázka skôr reportu. Instagram 1,6, tam to bolo také celkom pripodobnené. TikTok 1 milión, čo aj sedí, aj keď to porovnávame zase s inými. 1,2 sme hovorili naposledy. Cez milión niečo. No, 1,07, aby som bola presná. A pozor, sú to používateľia 18+, zasa. Čiže tá báza môže byť, lebo reklamný zase sa bavíme. To môže byť 1,2. A on má teda nárast o 1,4 oproti tomu minulému roku. LinkedIn, ten mi došiel veľmi nadesený. To bolo 970 000 registrovaných členov, pričom niekde zase som videla report, že iba 220 000. Ja som tiež videl to cez 200 000 s tým. Pri LinkedIne to vždy skáče, hej, že niekto keď tvrdí 200, niekto 900, tak to sú obrovské rozdiely. To. Mne sa páčil Pinterest. Lebo sama som teda... Skús sa páči Pinterest. To je tak, lebo sú tam viac ženy. Tak... Hej, lebo má už 1 milión. Čiže vlastne akože, je na zamyslenie tiež si ho pridávať do Mediamixu, že nie je to už nejaká nišová záležitosť, ale skutočne na Slovensku sme tam a využívame to hlavne na tú inšpiráciu, to potvrdzujem sama a má rastúcu tendenciu, že 5,8. Snapchat sa drží okolo tých 585 000, ale
tam je to také nejaké stabilnejšie. No a najsmutnejšie je teda na tom X-ko, čo má 344 000. Tak mu treba. Ak by ste chceli niekoho vyhodiť... Zase nám zamietnú reklamu. Už nerozprávaj také veci. Takže... Prepáčte algoritmy, on to tak nemyslí. X-ko je super. Tak vieš, ide to na YouTube, ten je číslo 1, takže snad nám to pustia. No, takže máte najnovšie čísla, dokonca z 2 zdrojov. Nič úplne mega prekvapujúce sa tam asi nedieje, je to pomerne už zastabilizovaný svet. Akože na Slovensku nemá ani prečo dôjsť k nejakým prekvapeniam pri tej vysokej penetrácii, pokrytiu internetom a tak to asi naozaj skôr v nejakých rozvojových krajinách, kde ešte nemali internet a elektriku a tak zrazu sa tam niečo môže vybuchnúť, alebo nejaká sieť je buď zakázaná, alebo zrazu povolená. U nás v tomto smere asi tam tie posuny budú len také veľmi mierne. Ešte by som sledovala ten Facebook do budúcnosti. Či nebude padať. Že bude možno práve padať na úkor trebársových sietí, ale stále je to akože mazríč médium. A keď sa aj bavím o Facebooku, tak ja tam idem fakt na tak krátky čas, že podľa mňa je absolútne nemožné, aby mňa zasiahla reklama. Ja tam naozaj si pozriem notifikácie a idem preč. Čiže ja som aktívny user, mňa tam zaregistruje do tej štatistiky, ale žiadnu reklamu mi nemá šancu, lebo ja naozaj idem iba do toho priečinka s notifikáciami, tam neexistuje, aby mi prehralo hoci aj nejakú krátku videoreklamu. Takže takíto usery, keď tam sú ako ja, ktorí tam naozaj si prídu po notifikácie maximálne, tak... Alebo pre Messenger. No. Messenger je 2,26, skoro to isté ako Facebook a práve on má rastúcu. No, ale tam takisto s videom... No, moc sa tam hej, že to je proste kontext. No, Facebook a Instagram, oni mali taký úpadok aj kvôli tomu, lebo myslím, že to bolo rok dozadu, tak... musíš v profile akoby potvrdiť, že súhlasíš s tým, že budeš používať tú free verziu Facebooku s reklamami. A keď boli ľudia, ktorí neboli dlhší čas prihlásení na Facebooku, predtým v tých štatistikách boli, ale od teraz, teda od toho minulého roka, myslím, že to bol minulý rok, kým oni nepotvrdia to, že súhlasím s tým, že používam Facebook s reklamami, tak už to není písaný v tých štatistikách, hej. Čiže tam... A chodia tam stále? No nie, práve, že tých sme odfiltrovali, len predtým sa brali do tej bázy. Teraz už nie, lebo ja sám vidím, že keď som si robil nejaké reachové odhady predtým a teraz, tak akože predtým tam bolo aj cez 3 milióny, 2 roky dozadu. Teraz už to tam nie je. Ale nie je to len tým, že by tam zrazu ľudia nechodili. No teda nechodia tam, tí, čo tam ani vtedy nechodili, teraz ich tam aspoň nemáme v tých číslach. Tak som to myslel. Hej. Takže je to očistené. No a poďme na AI, však to sme si ešte dnes až tak nepovedali. AI musí byť akože pravidelná rubrika, nie preto, že by sme naozaj to chceli riešiť, lebo je to trend a všetci o tom hovoria, ale naozaj tam sa to tak deje na mesačnej báze veľa, že je potrebné... Ani neprišiel do podcastu, keby... Presne tak. Tam sa toho toľko deje, že to sa dá každý deň robiť, lebo tam je toľko noviniek, ale teda povieme si o Google Gemini 2.0 Flash, čo je v podstate nový jazykový model, ktorý sa používa už aj v Gemini ako takom, aj v tej funkcii Deep Research, čo za teba urobí tú analýzu, takú hĺbkovú. A teraz je už aj tento model aj v Zuzkinom obľúbenom nástroji, ktorý sa volá... Ako sa volá? Teraz mi vypadal Notebook LM. A ja som si robil takú prípravu, úplne som bol z toho fascinovaný. Ja som si urobil takú prípravu jednotlivých tém, dal som ich do Notebook LM a Notebook LM mi z toho urobil, vy už určite viete, aký som bol nadšený, však si to pamätáte, urobil mi podcast, on vám dokáže urobiť zatiaľ iba v angličtine, ale vy mu dáte nejakých 5 tém, alebo koľko chcete, hociakú tému a on z toho urobí akoby diskusiu dvoch ľudí medzi sebou. Hej. Úplne sa rozprávajú tak natívne, ja som z toho bol fascinovaný. Som doteraz z toho uchvatený. My sme neboli tak fascinovaní Zuzko, lebo my sme tak asi to brali, že tak už nás asi nechceš, že sa budeš rozprávať iba. Mne tie hlasy strašne pripomínajú, keď ste niekedy hravali to GTA. Nikdy som nehral GTA, inak naozaj, že nikdy. Fakt? Ja. Nikdy som nehral GTA. Tak v tých autách vždy išli také vysielania a tam proste mleli tí americkí moderní. A veľmi mi toto pripomína. Mňa fascinuje to, že ja som mu dal po slovensky témy, ktoré som mal pripravené pre seba. On si to hneď dal do angličtiny, to ma už až tak neprekvapuje, však to je už najmenej. Ale normálne sa dokážu natívne medzi sebou rozprávať o tých témach. Vy ste to asi ešte nepočúvali, to, čo som vám poslal, či počúvali? Trošku som si. Tak si to vypočuj, Janči. Škoda, že to je len v angličtine, áno, ale je to úplne, že... Tak o mesiac možno. Tak pre nás fantázia, hej? Musia nás počúvať. Ja si úplne viem predstaviť, že vypadne teda nejaký speaker na konferencii a vlastne, alebo panel a celú tú tému len natiahnu a
a bude v angličtine a pustia to vlastne na repráku. Lebo od momentu, kedy som mu ja dal tých mojich 5 tém spracovaných, to trvalo asi minútu, 2 a urobil mi kvázi 13-minútový hlasový záznam, akoby podcast, hej. Čiže si spravím anglický kanál nejaký na Spotify a YouTube a budem to tam dávať, hej. Dobre, tak inak to by si mohol spraviť, lebo to by sme mohli o tom hovoriť, ako sa to vyvíja, ako to... Case study, hej? No, case study. Ale nie, predstavme si napríklad klientom našim bežne robíme, máme aj globálnych klientov, kde sa venujeme hlavne v angličtine, komunikujeme. A si predstavme nejaké zhodnotenie kampane, ktoré ja napíšem v angličtine, nechce sa možno niekomu čítať také dlhé zhodnotenia, pokiaľ ide o nejakú komplikovanú multifunnel kampaň. Proste toto si viem predstaviť, že tú zvukovú stopu pridám do tej mojej štatistiky a vypočuj si. Ale to vieš aj cez Eleven Labs, vlastne slovenským posielať. Ale nevie ti to urobiť ten dialog úplne tak, ako viete. Veď o tom hovoríš, samozrejme. Ten dialog je tá vec. Ten dialog je game changer, samozrejme Eleven Labs používame, ale ten dialog. A ešte k tomu prilepím samozrejme do štatistiky nejaký obrázok, ktorý mi urobí ChatGPT, lebo ďalšou takou novinkou, ktorá už aj zostarla medzi tým, ako my nahrávame, je to, že ChatGPT vylepšil značne ten svoj výpočtový model, ktorý tvorí obrázky, ten DALL-E. A teraz už to robí krásne obrázky. ChatGPT v tomto veľmi zaostával za Midjourney. Midjourney bol úplný topka, čo sa týka obrázkov. Teraz už som si zrušil Midjourney. Peniaze, čo som platil za Midjourney, platím Spotify. Ale už teraz v ChatGPT všetci už máme tú skúsenosť, čo tu sedíme, vie robiť krásne vizuály. Dokonca, keď máte platenie GPTčko, viete si prepojiť Soru a Sora vie robiť už aj videá. Čiže samozrejme pre tých používateľov, ktorí sú zadarmo, si myslím, že to bude čoskoro veľmi obmedzené, pretože ten výpočtový výkon je extrémne zaťažený tou tvorbou tých obrázkov. Všetci moji známi dávajú teraz nejaké fotky toho, ako sa volá ten štýl. No, hej, no, všetci sú tam vytvorení cez AI, takže určite to obmedzia, tú tvorbu pre free userov aj pre tých... To je správne. Áno, úplne. Ale moc s tým asi nepočítali, že to bude taký boom, lebo sám viem, keď to spustili, tak mi vypadával strašne GPT. Extrémne vypadával. Ale už vie GPTčko robiť výborné obrázky. Takže poďme byť aj ekologicky naozaj v tom, lebo tá záťaž je obrovská a aby si ľudia robili v štýle Ghibli obrázky na Instagram a proste pálili sme tie servery a elektrinu na tom a ešte by to bolo zadarmo, tak to asi nie je úplne. No mňa prekvapuje jedna česká značka, nebudem ju menovať, ale oni úplne bez hanby si urobili v tomto štýle áno. Reklamu, dali si to na Instagram a prišlo im to úplne v poriadku. Čo mne už akože dojde tak. To by sme mohli mať na samostatnú tému, na autorské práva a celé to, čo by mohli a mali značky robiť, alebo bude to zaujímavé v tomto smere, no. Ja sa teda priznám, ja som si ešte ani jeden obrázok ani si nevyverujem. Ja inak, ani ja. Proste s tým nesúhlasím. Akože kde? V ChatGPT v tomto štýle si ja nerobím. Takto je, že vôbec žiadny obrázok si nevygeneruješ. Vieš, koľko korytnačok som teraz vygeneroval. Alebo omalovánok. Ale pozrel by som si cestu do fantázie ešte raz po dlhom čase. No, ja zase poviem, že takisto pre mňa je veľký posun ChatGPT a tvorba obrázkov. Potreboval som to veľakrát do rôznych prezentácií, do rôznych takýchto ilustrákov, niečo, čo fakt potrebujem mať veľmi rýchlo, nechcem zaťažovať nikoho. My v mediálnej agentúre nemáme grafické oddelenie alebo niečo také a áno, bolo to trochu také na dlhé lakte s tým Midjourney. Teraz ako sa zmenilo a je to úplne ľahké promptovanie na ChatGPT, wow, akože super. Keďže aj tak si platím 20-eurový ChatGPT a mám aj Spotify, nič som nemusel presúvať. Ty máš všetko. Nemám všetko. Ale ty si človek, čo má najviac streamingových platform. Má asi áno, ale ja som zase akože taký filmový fanúšik a to súvisí s tým, no, ale inak asi viem aj nemať. Apple TV teraz nemám. Došiel mi ten... Apple TV má podľa mňa veľmi nešťastný spôsob, že oni dávajú zadarmo tie kódy 3-mesačné. A človek si to tak zvykne, že potom vlastne si vypozerá tie veci za 3 mesiace a potom počká, že si kúpi zase nejaké slúchadlá, telefón alebo niekto mu niekde prihraje ten kód. Tak to sa dá ináč aj Edizonline. Lumiéry vždy dávajú tieto kódiky, tam si vieš naberať. Aha, mesačné alebo týždňové? Hej, no. No, je to tak, no. Ja teda nie som zastancom, včera sme mali ináč výbornú presku o FMCG a o tom,
ako to je s privátnymi značkami, ako to je s akciami zo Slovenska, na Slovensku a v Česku, ale to by bolo opäť na samostatný podcast, kde ako keby tiež sme rozoberali to, že keď sa ľudia navyknú na akcie a čo to vôbec robí s lojalitou, tak ja som fakt fanúšik toho, že proste však Spotify niečo stojí, ChatGPT niečo stojí, nastavím si to ako platbu, mám to a nešpekulujem s tým, že kedy si to vypínam, zapínam, je to potom také. No ak to má pridanú hodnotu pre teba, tak není o čom. Ja si neviem predstaviť život bez Perplexity alebo ChatGPT. No. Ja by som už, neviem, čo by som robil v mojom živote. Keby teraz vypnú... Stáva sa to tvojim zvykom. Myslíš, že som to náhodne povedal? Áno, lebo ono tu není ani taká novinka, možno je to taký nejaký basic, ktorý stále funguje, ale je dobre si to pripomínať ako marketéri, lebo presne sme tu nadšení tými novými trendami, technológiami, ale sú proste niektoré veci, ktoré stále fungujú, lebo my máme tie staré mozgy, ktoré sa riadia nejakými cestami a to je napríklad efekt rozbitého eskalátoru. Vysvetlíme si. Otázka, že či ste čítali článok, alebo vysvetlím. V podstate určite sa vám stalo, že keď ste v obchodnom centre a je tam pokazený ten eskalátor a chcete, teda však sú to aj schody, že si to výjdem a zrazu, ako tam prichádzate, tak vám trošku dojde zle. Aspoň mne sa to deje, lebo proste môj mozog očakáva, že tie schody sa predsa majú hýbať samé a zrazu sa nehýbu. Tak áno, to sa mi stalo. Mám taký blbý pocit, keď mám po nich proste... To si nevedel, vidíš? Tak preto to je. No, a to je práve o tej sile zvyku, že vlastne až 45% našich aktivít vykonávame automaticky bez nejakého rozmýšľania a preto je možno častokrát aj pre marketérov presvedčiť tých ľudí, aby vyskúšali niečo nové. A kedy je vhodný čas, aby proste začali marketovať, je, ak človek prechádza nejakou zmenou životnou, že napríklad sťahujem sa, ale môže to byť v tých kratších časových obdobiach, to môže byť začiatok týždňa, začiatok mesiaca, začiatok roka, že vlastne vtedy bolo dokázané, že ľudia trebárs navštevujú častejšie fitko. To som ja. A áno, a vždy si povie, že každý chudne od pondelka. Aj som si kúpil ročné členstvo. No. Ale od budúceho týždňa už nepijem. No presne, že vlastne tie začiatky, ktoré stále robíme, že vtedy je vhodné trebárs tých ľudí oslovovať. A ešte ďalšia zaujímavá vec je magická 9. Že ľudia, ktorí majú vek, ktorý končí 9, tak sú omnoho náchylnejší urobiť nejaké také životné zmeny a vtedy vlastne sa im aj ľahšie predávajú ako nové produkty, že trebárs, ale bolo to spojené, že trebárs napríklad aj s takými negatívnymi vecami, že ľudia najviac pachajú samovraždy, keď majú vek končiaci 9, alebo podvádzajú, keď vek končí 9, ale teda ja som si to tak stiahla na seba a presne viem, že keď som mala 39, tak vtedy som si vlastne kúpila ten prsteň, lebo som chcela niečo zmeniť vo svojom živote. Takže, čiže to funguje? Funguje to naozaj. Normálne by sme mohli vyskúšať nejaké cielenie, čisto iba na ľudí, ktorí majú vek s 9. Áno, preto som chcela sa k tomu dopracovať, že keď vlastne prehodnocujete, vieš, že vždy je to 25 až 45, ale prečo to neurobiť 29 až 39, aby si zasiahol obidve tie 9. Toto nesmieme odvysielať, ale musíme to vystrihnúť, lebo to je strašné protip toto. Že čo najviac 9 mať v tých cieľových skupinách a vtedy niečo končí a ľudia radšej sú ochotní vyskúšať niečo nové, nejaký nový produkt alebo niečo zmeniť vo svojom živote. No... Zaujímavé. Uvidím, keď budeme 39. No, konečne si kúpiš ten oný cestovinovač. Už máme, už som si kúpil, už šulám, robím, všetko robím už. Teraz som si kúpil aj na Farfale takú vykrajovačku. Všetko mám. Ešte sa potrebujeme dostať do pravidelného seriálu Denko sociálne siete. Povedal si, že Spotify na televízore. Spotify na telke. Na Instagrame som opäť. Neviem, ako naposledy. Ale kvôli futbalu som tam tentokrát. Kvôli futbalu, čo? Čo na Instagrame? No. Včera som bol na zápase futbalovom, jednom nemenovanom, o postup do finále slovenského pohára. Nemenovanom derby. Chcel som tam vidieť tie emócie na profile, vieš. Hecovačky a tak. A ešte do toho aj dnes je zápas. Včera ste postúpili. Včera povinná jazda, áno.
No, tak... A na Facebooku nie som stále ani tam nechodím vôbec. Dobre, toľko aktualita o Denko a sociálne. Ty si zapýtal, ja Áno, veď jasné. Ja o sebe hovorím len keď... Mňa to potrebujem vedieť, diváci to potrebujú vedieť. No a máme tu ešte ďalšiu vec a neviem, či ňou aj neskončíme, lebo už sme časovo sa posunuli do toho, že sme cez pol hodinu. A to je opäť výskum, ktorý hovorí o tom, ako rast brandu zvyšuje aj jeho cenovú silu. Tak o čom to vlastne je? Čo je tá novinka v tom celom? Často dostávame otázku, že prečo vlastne dávame do toho brandu tie peniaze, že čo mi to prinesie, hlavne teda od pozícií CFO a tak ďalej, ktorí sa naozaj zaujímajú o tie tvrdé dáta, o ten tvrdý performance, tak teraz sa konečne zrealizoval nejaký prieskum, ktorý nám hovorí o tom, že keď o určité percento zvýšim nejakú brand equity, ktorá sa skladá z nejakých ďalších parametrov, tak ako to ovplyvní používateľov v tom, že sú ochotní zaplatiť viacej za môj produkt alebo značku. Ak si to máme prirovnať na nejakom reálnom príklade, tak idem napríklad do nejakého športového obchodu, vidím 2 trička, obidve sú biele, obidve vidím, že sú 100% bavlna, ale jedno stojí 10 a druhé 20, pretože tam má nejakú fajočku. Tak veľa ľudí, keď má nejaký emotívny vzťah k tej značke, tak si ju kúpi aj napriek tomu, že je to isté a stojí to 2-krát viacej. Situácia rovnaká aj v segmente mobilných telefónov. Ja by som už nikdy nechcel nič iné ako jablčko, lebo je to rýchle, efektívne, pre mňa je s tým spojený aj nejaký prestíž, a tak. Ale teraz teda realizoval sa ten prieskum na 1600 značkách v nejakých 140 kategóriách a celkovo 105 000 brandových meraní. A vlastne čo zistil tento výskum, tak zistil vlastne to, že ak značka zlepší svoje skóre v nejakom tom význame a jedinečnosti pre používateľa tými brandovými kampaniami, že budeme pripomínať tú unikátnosť brandu a vyzdvihovať jednoducho brand a pokiaľ o 1 percentuálny bod dokážem ja zdvihnúť toto skóre, tak sú používateľia a ľudia o 0,56% ochotnejší zaplatiť viac. Teraz sa môže zdať, že 0,56% je celkom málo, ale keď si to porovnáme napríklad s faktorom, že domácnosti ako takej sa zvýši príjem, tak táto ochota zaplatiť viac za nejaký produkt narastie len o 0,15%. Keď mám zainvestované v nejakých akciovom portfóliu a cítim, že mi to nejako extrémne narastie, cítim sa bohatý, tak stále tá moja chuť zaplatiť viac za nejaký produkt narastie len o 0,12%. A keď si povieme, že zvýšim ja nejaké parametre môjho brandu o 1% a narastie mi chuť zaplatiť viac o 0,56, to je takmer 5-násobne viac. Čiže tu sa dostávame k tomu, že prečo budovať brand a je to presne kvôli tomu, že keď ja si dokážem v ľuďoch vytvoriť to, že môj produkt má pre nich zmysel, ako napríklad ten Apple, Spotify, aj ChatGPT, môže to byť služba a jednoducho potrebujú ju a sú s ňou už akože súžití, tak sú ochotní zaplatiť. Presne. A teraz si naozaj, že spomente na to, ako sa trochu zase zdražil iPhone, ako sa trochu zdražilo ešte zdraží. A zdraží, ako sa zdražilo Spotify, alebo hociaký streamingové a Netflix išiel akože celkom skokovo a že či ste si povedali, že OK, to už nechcem. Nie, lebo boli ste zvyknutí, nechcete prechádzať povedzme z iPhoneu na Android, takže to, že sa niečo trochu zvýši, u vás nevyvolá väčšinou tú reakciu, že OK, tak prechádzam na inú značku, lebo sila zvyku, spokojnosť a tak. Takže naozaj tá sila toho brandu je potom o tom, že znesiete to. Ale aj v tom streamingu napríklad máme jasného lídra, ktorý má silný brand, Netflix. No. A je to neporovnateľné, ktorý majú, aj je najdrahší, ale má silný brand a potom preto si môže držať cenu. Keď je slabý brand, tak si musíš využívať zľavy, to si aj načrtol pred chvíľou a tak ďalej a už kedy bola akcia akože oficiálne od nejakého iPhone resellera, že ja neviem, 40% dole nikdy. Nie, to sa nikdy nestane. Ale vlastne Disney? Drahší? Možno. Nie, však ja za Netflix platím a to nemám ten úplne najvyšší program, okolo 11 €. Tak ja sa pozriem, koľko platíme my. Ja už som to zrušil, môj syn to dokázal kúpiť, ale už som to zrušil. Vlastne to bola tá príhoda. Tak. Ja mám takú tabuľku mesačných platieb, tak ja si to rovno otvorím. Netflix 11,49, YouTube Premium 7,99, Max 6,66, ale to je s tým, že som bol nejaký ten predtým to máme. Zákazník. To isté Sky Showtime 3,99, čo je akože tiež brutál value for money. To si ešte v tom nejakom... V tom úplne prvom. To máme... A Disney Plus 11,99, ale to je ten najvyšší program.
A Netflix za 11,49 nemám ten najvyšší stojí, tuším, 14 eur. To je nejaký 4K, tak... To je 4K s tým, že okrem 4K tam môžeš pozerať na nejakých 4 alebo 6 zariadeniach, čiže takéto ako keby to ešte má, áno, presne. Takže to sú ceny, ktoré takto mám pred sebou. No, perfektné. No a mali sme tu ešte poslednú vec, ale... To je strašne negatívne. No to je strašne negatívne a zároveň, hej, je to o tom, ako teraz to vyzerá s globálnym reklamným trhom, ale keďže vlastne sa deje toho tak strašne veľa, že aj tak by toho mesiac už nebolo aktuálne, tak sa buď k tomu vrátime a dáme si tie najnovšie čísla, alebo nebudeme negatívni na konci. Dneska sme boli dosť malo negatívni a to možno preto, že sme nespomenuli pána T. To preto, že som si kúpil tie elektrolyty. A doma som si šulal cestoviny. Takže toľko k DigiLine News, najnovšej edícii. Ešte to opäť zhrniem. Na začiatku sme sa bavili o zmene správania, za čo môže AI, ale aj to, ako technologicky vyspelí sú tí mladí generácia alfa. YouTube dosiahlo 1 miliardu mesačných poslucháčov podcastov, povedali sme si čísla ohľadom Slovenska, digitálu, koľko ľudí je vlastne online, koľko je na sociálnych sieťach, porovnali sme tie čísla aj s IABčkom, povedali sme si novinky o AI, čiže hlavne o Gemini, Notebook, LM, ChatGPT, potom o sile zvyku v marketingu a ako sa to volá ešte raz tie schody a ten eskalátor? Efekt rozbitého eskalátora. Efekt rozbitého eskalátora. Ja teraz normálne už budem vedieť, že sa mi bude točiť hlava, keď poviem na ten eskalátor a že prečo mne to je. Mne už to bude podvedome. Tam mi nikdy netočila. No a teda ešte o tej sile značky, že koľko si potom môžete vypýtať viac, keď tú značku naozaj vybudujete a to hovorte teda tomu CFO, keď sa bude pýtať, že či bude mať okamžité výsledky o mesiac. Tak možno nie, ale o ten rok to zvyšovanie cien bude oveľa ľahšie. Takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa opäť takto o mesiac. Toto je podcast Trpí grpí by Unimedia DigiLine. Trpí grpí.